Kľúčik. Kľúčik mám, akurát neviem, že aké auto mám hľadať. Nemám ani doklady od neho. To je ono. Pekné, takže s nemeckou značkou, no, tak uvidíme. Á, vyzerá to dobre. Vyzerá to super. Ojoj, miesto vyzerá dosť pekné. V lakťovej opierke by malo byť niečo. Nabíjacia karta od ZSE. A nejaké doklady na mníchovských značkách nemeckých. No. Pripojiť, synchronizovať. OK. Povoliť. Toto vyzerá dosť dobre. Takže máme prepojené. Dobre. Stav nabitia 97%. Vyhľadávač vozidiel. Kamery remote. Digitálny kľúč. História remote. Hneď potom, ako som zrealizoval synchronizáciu, tak sa mi nastavilo sedadlo, tak ako to mám nastavené v BMW. Jednoducho vyzerá, že to bude dobre. Zaujímavý zvuk. Dobre, takže naštartujeme. Krásny zvuk. No a radím. Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ľudia spomínajú, že toto je môj obľúbený začiatok mojich videí a je to tak, mám to rád. Rád vás pozdravím a rád vás vítam pri novom videu. Dneska je tu taká príležitosť, že mám na 3 hodiny požičané krásne auto. Je to BMW iX M60. Dá sa povedať vrchol elektrickej výbavy elektrického auta v prípade BMW. Nemám tu svojho kameramana, takže všetko, čo robím, sú zábery, ktoré robím sám svojimi vlastnými rukami, takže nebude to vyzerať tak profesionálne, ako ste možno že celkom zvyknutí na mojich videách, ale verím, že vám poviem tie prvé informácie. Je to teda prvý dotyk, first touch, s týmto autom a musím povedať, som nadšený. Ako to auto má neskutočný výkon a neskutočný krútiaci moment. Výrobca hovorí, krútiaci moment s tým, že si aktivujete športový režim a máte launch control, tak krútiaci moment je 1100 Nm. Sám som tomu neveril, no a vyskúšal som zrýchlenie z 0 na 100 za nejaké menej ako 4 sekundy. Výrobca hovorí 3,8 sekundy. Nevedel som to zmerať pri takto nízkych časoch, takže pod 4 sekundy môžem povedať, že to naozaj funguje. A ak máte len športový režim, tak je to 1015 Nm. Maximálna rýchlosť 250 km za hodinu, ale elektronicky obmedzená. Spotreba, no ak idete normálne v normálnom režime a nepreháňate to, okolo 21-21,5 kWh na 100 km. Batéria, v tomto prípade je vysokokapacitná batéria, takže je to 105 kWh je pre používateľa, celková kapacita je okolo 110 kWh. Takže naozaj veľká batéria, samozrejme uložená v spodnej časti tohto vozidla, aby to ťažisko bolo pekne umiestnené. Je to vrchol technologickej výbavy, je tu úplne všetko. Head-up display, máme tu špeciálne zvuky, to má svoj názov. Od Hansa Zimmera, Iconic Sounds Electric, myslím sa to volá. No, znie to zaujímavo. Vyskúšali sme si to aj s mojimi kolegami a tie zvuky, človek si povie, no, zanedbateľná vec, ale naozaj to zaujíma ľudí, pretože dobre to znie potom, keď človek zrýchluje. Jednoducho je to taký pekný, pekný zážitok s celým týmto autom. Mám ho na 20-palcových pneumatikách. Je to v plnej výbave, je tu úplne všetko, čo si môžete prijať. No a tá cena tomu celkom odpovedá. Je to 134 200 eur, takže naozaj poriadne veľa. Toto si kúpi niekto, kto vie, prečo si kupuje takéto auto. Za mňa zberateľský kúsok. Tá začiatočná cena je niekde okolo 127 000 eur, tiež nie je málo. Jednoducho je to odpovedajúce tomu, ako dneska vyzerajú a čo stoja elektrické autá. Vyskúšame. Prevezieme sa, verím, že vám budem môcť ukázať aj zábery na pohybujúce sa auto. Začíname. Tá predná maska, no veľmi charakteristická. Toto je špeciálny materiál, ktorý
je taký samoobnoviteľný v prípade, že by tam boli nejaké oškreniny, dokáže sa tento materiál z toho spamätať. Toto je otvor, kde sa nalieva kvapalina do ostrekovačov predného skla. Vidíme svietenie, denné svietenie, to funguje veľmi zaujímavo. Veľmi dobre svieti toto auto, skúšal som to v garáži, tak treba to vyskúšať samozrejme na ceste, ale veľmi dobre. BMW vždycky dobre svietilo a v tomto prípade jednoznačne áno, 20-palcové disky a pneumatiky, k tomu modré brzdové obloženia, aby ste sa mohli na to spoľahnúť. No a pozrieme sa aj dovnútra, ako vyzerá ten priestor pre vodiča a spolujazdca. Tak toto je ono. Všimnite si, že tu není žiaden stredový panel, takže veľa, veľa miesta. Rovnako tu si môžem odložiť napríklad veľký mobilný telefón, stredový pultík. No, niečo ako diamant, pekne urobené. No a sedadlá mimoriadne pohodlné a také športové. Veď to vidíte sami. Je tu potom taký priezor na sledovanie trebár zo zadnej časti, ale celkové pohodlné sedenie v tomto aute. Displej je takýto zakrivený. Displej ako keby jeden je k dispozícii pre vodiča. V tomto prípade mám zvukovú výbavu Bowers & Wilkins. Ako som vám vravel, úplne to najlepšie, čo môžete chcieť. Rovnako aj to nastavovanie sedadiel máte pomocou tých takýchto ovládačov, ktoré pôsobia, ako keby to bol trebárs diamant. Toto je otváranie. Keby to nefungovalo, tak existuje tu potom ešte také záložné ovládanie na to, aby ste mohli otvoriť. Takto to nejako funguje. Takto, áno, toto je ono. Takže toto je potom mechanické, keby sa náhodou niečo stalo. Mne sa zatiaľ počas testu nič takéto nestalo. No a pokračujeme do zadnej časti. Takže tu je k dispozícii priestoru na rozdávanie. Žiaden stredový panel alebo niečo podobné. Ak by ste to potrebovali, tak 5 ľudí kľudne odvezieme. Toto je potom výbava pre cestujúcich vzadu, takže klimatizácia. Takisto aj USB-C, porty na nabíjanie, prichytávanie, napríklad tabletu. V poriadku, toho miesta je veľmi, veľmi veľa. Všimnite si, keď sa na to pozrieme celé, tak toho priestoru je tu, nebudete tu nejakým spôsobom obmedzovaní. Nabíjanie, no samozrejme rýchlo nabíjanie, nenabíjal som, nemal som počas tých pár hodín možnosť, pretože dostal som to úplne nabité s tým dojazdom niekde okolo 500 km, takže nemal som možnosť ani dôvod to nejako nabíjať, ale vyskúšame pri podrobnejšom teste. Označenie M60, to je ono, no a zadná časť, ako to dneska zvykne bývať, taká mohutná. Prirodzene elektrické otváranie zadných dverí IX-ko. Ja tu mám nejakú svoju výbavu, takže toho miesta je samozrejme veľmi, veľmi veľa. Môžeme zo zadnej časti dať dole operadlá pre cestujúcich vzadu a potom je to takýto obrovský priestor k dispozícii. Z hľadiska bezpečnosti je fajn, že tu mám vzadu takéto svetlá. OK, takže dáme dole. No, vyzerá to pekne. Všimnite si, ako vyzerajú kľúčky. No, oni v skutočnosti neexistujú. Takže dáme sem ruku a hneď sa to takto pekne otvorí a môžem sa pozrieť na to, ako to celé vyzerá takto. Keď mám dole operadlá pre cestujúcich vzadu, toho priestoru je tu naozaj na rozdávanie. Veľmi veľa. Tu potom vidno, ako je to so svietením, tak také veľmi zaujímavé moderné svetlá. Pekne to vyzerá, celá taká animácia. Ten zážitok je veľmi dobrý z jazdy z tohto auta. Cítim každým kúskom cítim, že je to auto perfektne urobené, veľmi dobre. Tu sú potom jazdné režimy, takže mám Personal Sport Efficient Expressive. Všimnite si, ako vyzerá napríklad Relax aktívny. Ja viem, na čo čakáte, takže šport, čistá radosť z jazdy. Dosť dobré, pekné, pekne urobené.
a dáme plný plyn. Uvidíme, ako to bude. Takže toto je bez launch kontrolu, plný plyn. 100. Neviem, čo na to poviete, ale mňa teda celkom posadilo do sedačky. Jazdné režimy zmeníme a dáme taký, že efficient, tak, aby to bolo také efektívne. No, teraz je to taká spanilá jazda, dobrá. No, teraz ideme kompletne s autonómnou jazdou. A cítim aj to pruženie, že je také individuálne, že dokáže vyhľadiť, táto cesta Račianska je totiž taká dosť rozbitá. On ju dokáže tak trocha vyhľadiť, nie úplne, ale cítiť tam takéto adaptívne vzduchové pruženie, že zaberá každú milisekundu, nastavuje jednotlivé parametre a jednoducho pre slovenské cesty je to jedna krst ohňom tohto systému, ale zároveň aj dobrý prejav toho, že to naozaj funguje. Ako samotné ovládanie je úplne jednoduché, naozaj je to taká elegantná jednoduchosť. Tu nič nie je navyše, všetko je také, aby ste to mali pod palcom pekne urobené. Dobré. Dobré sú tie zvuky. Hans Zimmer to urobil dobre. Haha, fajn. Dáva na mňa pozor na všetky smery. No a teraz to vidno krásne aj s tým, ako je pekne ambientne podsvietené celé to auto. Dáva to taký luxusný nádych. Veľmi dobré. No, táto navigácia vyzerá dosť dobrá. Okrem toho hlasu, výborný obraz. Joj, toto vyzerá krásne, toto vyzerá výborne. Dajme, dobre ste to urobili. A mám aj samozrejme head-up display predo mnou. Výborný je ten display v strede, multimediálny. To vyzerá parádne. No, vyskúšame. Mám dojazd 451 km. Ösödemstö metrov obok Dolivar poprukovč ač nadaleč po sestu DVA. Dobre. No a na tom head-up displeji ja vidím aj mapu. Teraz to bude dobre vidno. Takže mám aj mapu. Čo je veľmi dobré. No, vyzerá to tak, že máme čo robiť s jedným z najlepších elektromobilov súčasnosti. M60. Vyzerá parádne auto. Je to dosť veľké auto, ale s tým, že dobre s tým zaparkujete, pretože ten asistent, ktorý je pri parkovaní, vás proste nepustí do toho, že by ste mu niečo urobili. Nepoškodíte ho. Kompletná výbava jazdnými asistentami. Zostaňte prosím v jazdnom pruhu. Áno, zostávam. Dáva na mňa pozor. To je dobré. Odbočte doľava, hovorí. To len, aby sme teda vedeli predložiť výslovnosť, ktorú hovorí rodilá Angličanka po slovensky. Ok, hotové. Vozidlo zaistené, zaparkované. Verím, že sa vám páčilo toto video. Môžem vám už teraz slúbiť, že M60 si požičiam na dlhší test a vyskúšame, ako je to teraz tým dojazdom. Či prelomíme hranicu 500 km, no a samozrejme poviem vám aj tie dlhodobé skúsenosti s týmto autom. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne a dovidenia. Ahojte, opatrujte sa.